Viete, kde žijeme? Žijeme v polievke. Žijeme v polievke, kde mäso nenávidí zeler, kde klobásy vraždia bataty a nie len ich. Weiß es nicht. Prečo sa furt niekto hnevá na iných? Veď sami ste nedovarení. To nie je nik. Žijeme v polievke. V polievke, ktorej vodu sme si sami zovreli a potom sa sťažovali, keď začala kýpieť. Emóciou, which we didn't want to keep, yet we did. Vidíš, kde žijeme? V polievke, ktorá sa varí už 30 rokov a stále chutí zle. V polievke, do ktorej keď hoci ktorá krajina namočí chlieb, pomyslí si bleh. A samozrejme, že to vadí nám všetkým, tak prečo sa o tom spolu nebavíme? Ja vám poviem prečo. Lebo s mesofašistami sa nebude dať nikdy viesť korektná a produktívna debata. Ja vám poviem prečo, lebo títo zeltardi chcú na nás slušné a normálne mäsa a na naše mäsité výrobky pretlačať svoju odpornú vegetačnú agendu. Žijeme v polievke a ako deti sa o ňu nevieme podeliť. No ja verím a chcem, aby sme raz žili v polievke, kde budeme najprv jedlo a až potom jeho kategória. V polievke, kde sa synchronizujeme v tom, koľko času nám ešte treba a dovaríme sa všetci spolu. V polievke, ktorá bude chutná. V polievke, kde sa baby párky môžu hrať s baby karotkami a baby špenátom. V polievke, kde sa dohodneme. Ale najprv treba skúsiť. Naozaj skúsiť. Ďakujem.